Tretí deň v mojej izbe, ani som nespala. Dúfam, že dnešný deň nebudem A toto tu ako malo byť zavesené, alebo... No to tam neviem dať spať! Ten box mal byť opäť... on je odkochaný. Rozhodne sa dneska do toho nebuchne. Prosím, osloboďte ma Peč, toto je toto? Dneska sa mi nechce upratovať. Ja bolím! Haló, čo je s tebou? Môžeš mi prosím povedať, čo je s tebou? Haló, povedz mi! Avšak ja som ťa za nič nepotrestala, aby si... Ježiši Kriste, okej, radši sa o to. Aspoň toto ma Aspoň vyškrečka. Ako sliškrečkovia! Prosím, nestaň sa mi nič, prosím, nech sa mi nič nestane, prosím, nech sa mi nič nestane. Úplne červený! Ako tahle mikína. Dobre, ja už prestaň. To boli na tú hlavu. Boli to. Prosím, poď sa. Dobre, dúfam, že sa mi teraz nič Dobre, asi som to nemala zakrikávať. No, dobre, fakt som to asi nemala zakrikávať. Mne to zase spadlo na moju krásnu lapičku. Poď dole. Po 100 hodinách později som tam konečne dala. Si pekla prsty. Uvidíte, že zajtra sa do toho rozhodne nebuchnem a ty nepada. Kamo! Čo je vlastne v tom komiku? Ako to je hrozné. Prázdne stránky, okreslené steny. Čo to je nakreslené? A heslo. 1, 2, 3, 4. Nie? Žiadne. No tak 1, 9, 8, 6. Teda A čo tam je ešte na... Ne, ja som to Nepozerať pre mamu, tu je ako to bolo? Aha, 1, 9, 8, 6. Bolo to tak, či? Vymyslela som pre teba bazličku. Ahoj, mami. Prestanem.